všetci ja natáčali to v škole. Čudne, ja viem, nemusíte mi to hovoriť. Tak, ale to musíte mi hovoriť. Ja, samo, ja robím YouTube video, a pozri. YouTube video na hodinu. Za koľko si skupil kanál? Kúpil? Za koľko? Nie, ja som za darmo. No, ako? Nahrávaš? Mhm. Chcem za tie hlasy, to sú môj kamaráti. Ty si to hekol, alebo čo? Áno. Ty to sú najlepší. Ja viem, vieš čo? Nie, tento je najlepší. To je veľmi dobré. To je tam, tam je ten pustý. To je ten tam pustý. To je pravý, že je najlepší. Tam je ten pustý. Dobre, všetci, prepáčte, ja určite ho mám videl hrať. Tak ja musím končiť. Čaute, penis.